No, tak iba narýchlo. Kauza Petkov, Ivan Petkov, advokát sa vracia. Ja som zavalený už druhý deň telefonátmi od ľudí, ktorí používali maďarské diaľnice. A buď niekto reálne nezaplatil, niekto nedopatrením. Dokonca sú prípady, že auto bolo preklasifikované z osobného auta na nákladné auto a mal nedopatrenie na diaľnici. A na Slovensku diaľničné pokuty tu takto vymáha alebo oznamuje o tom, že došlo k nejakému nezaplateniu sankčného poplatku, lebo v Maďarsku to nie je priestupok, to je licenčný poplatok za použitie k cesty. Sú to tam rôzne rozdelenia a tak ďalej, ja som robil na to videa. Na Slovensku pre Maďarov upozorňuje na nedoplatky kancelária advokátska Ivan Petkov. Si myslím, že pracuje v hrubom rozpore s advokátskou etikou a tak ďalej, pretože ako to prebieha. Aby on sa dopracoval k vlastným osobným údajom po kooperácii s určitými sudcami a na určitých súdoch. Na vás sú podávané žaloby, ani o tom neviete. Dozvedá sa prakticky za peniaze štátu, sa dozvie vaše osobné údaje. 200 aut, ktoré nafotili v Maďarsku, odrazu je to 200 nových žalob na súde, však pán minister Galf byl s tým niečo robiť. V súde vyťažený, že musí dotazovať políciu, polícia predloží majiteľa, on zase musí oznámiť tomu toto a on väčšinou vždy potom stiahne žalobu bez poplatku. A kto vie, či cez ešte nejaké spoločnosti, lebo ja som počul všetko možné. Viete, založíte 3-4 skrachované SROčky alebo prevezmete a cez nich zisťujete údaje. Čiže toto je finta, jak obísť zákon o obchodovaní osobných údajov, jak sa dostať k majiteľovi vozidla. Nasimulujete spor, získate jeho data, pošlete a vymáhate takto pokuty. Vie o tom maďarská vláda? Vie o tom slovenská vláda? Je to a morálne toto robiť? Je morálne klamať a zavádzať občanov? Pán Petkov. Potom vám posiela takúto pokutu, že ste prekročili rýchlosť. Čiže maďarská strana od maďarskej strany vyláka alebo dostane vaše ešpezetky, vytvorí akúsi žalobu, ktorú doručí na súd, že bola spôsobená škoda a tak ďalej. Súd vylustruje všetky evidenčné čísla, doručí mu majiteľov vozidla, lebo ináč by sa to nedozvedel. A potom vám posiela pokuty s tým, že treba zaplatiť 40 eur, 50 eur plus jeho 40 eur, ako on to označuje ako náhrada nákladov. Hej. Čiže pokuta alebo poplatok, ktorý si nezaplatili za použitie diaľnice 40 eur, je navýšený o ďalších 40 eur a to je už 80 eur, alebo ešte o vyššie sumy. Potom tu dáva výstrahy, keď zaplatíte včas a tak ďalej. Všetko nezmyselné, márne. Treba zaplatiť Maďarom základný poplatok a jemu neplatiť nič, tak ako som povedal v minulých videách. Je tam asi 3-4 videá, tu dám do popisu. Neskôr tu pribudnú linky na videá, ktoré som robil v minulosti, ale chcem znova obnoviť túto tému, pretože nikto s tým nič nerobí. Ubehli 2-3 roky od základných reportáží o tom podvode, ktorý tu prebieha na občanoch. Hej. Ja nehovorím, sú ľudia, ktorí úmyselne zaplatia, sú aj takí, ktorí zaplatili, neboli dobre identifikovaní, alebo zaplatili nejakým iným spôsobom a nedostali sa do evidencie známok, alebo bola zlá ŠPZ identifikovaná, sú aj takéto prípady. Ale treba s tým raz a navždy spraviť poriadok. To nebude fungovať väčšie, lebo Európska únia už to rieši, ale sa čudujem, že znova je to tu. No, takže píšte mi vaše poznatky z kancelárie Ivan Petkov. Čo si myslíte o tom vymáhaní pokút, o tom, čo sa tu deje, či ste zaplatili, nezaplatili, hej, lebo ja to mám kompletne zmonitorované. Sa čudujem iba, že orgány advokátskej komory nič nerobia s tým, že justičné orgány na Slovensku, či to je polícia, NAKA, nebude aj súdy, prokuratúra s tým nič nerobí, že ticho toleruje také konanie, že sa dostane k vašim údajom a vám posiela pokuty a ešte on na tom takto nekalo zarába. A nie to by si povedal, to je jeho šikovnosť, že takto vyilustruje, ale prečo vy nedobrovoľne mu máte platiť o 40 eur pokutu viac? Keby nám to mohla poslať maďarská strana, predali dobrý deň, tu je zástupca spoločnosti prevádzkuje diaľnicu, zaplatia nám 40 eur, ale nie 80 eur, nie 100 eur. Čiže toto není čisté, čo sa tu deje a preto to treba znova verejnosti ukázať, poučiť ľudí, ako majú tie pokuty platiť a vypracujem vzory. A vôbec takúto advokátsku kanceláriu ani nekomunikovať, jedine písať trestné oznámenie, že tu dochádza k nejakej nelegálnej praktike. A nech sa polícia reálne zaoberá, ako je možné, že roky pod zaštitou štátu sa táto osoba, Ivan Petkov, advokát, dostáva k vašim osobným údajom,
pod nejakými fiktívnymi žalobami, ktoré voči vám podáva a o ktorých sa nikdy nedozviete, lebo ako náhle dostane vaše osobné údaje, ako náhle, tak tú žalobu stiahne, hej? Alebo nejakým iným mechanizmom tam to pracuje, ako sa cez štát dostane k vašim osobným údajom. A toto by malo byť stíhané. Neoprávnené nakladanie osobných údajov. Keď mňa stíhajú za neoprávnené nakladanie s osobnými údajmi, napríklad pani Petkovej, že som zveril adresu jej bytu, pána Klimenta alebo Petra Danu a prokurátora, že som zveril ich adresu, tak ja som sa adresu dozvedel zo žaloby, ktorá mi prišla, keď ma žalovali. Ale tento sa pokutným spôsobom dostáva k osobným údajom ľudí. A kto vie, čo sa s nimi deje ďalej, pretože raz má vašu ešpezetku, má vaše bydlisko, má vaše auto, také údaje sú mimoriadne cenné v určitých kruhoch. Tam by mala zasiahnuť prokuratúra. Nie sa tu hrať na to, že niekto, kto má verejnú adresu v katastri, v telefónnom zozname a tak ďalej, tak mňa stíhajú za to, že ja to zverejním. Tu sa treba pozrieť, ale toto nie podstata, nie sú len osobné údaje, o ktorých ja to hovorím, ale spôsob podivného zárobku pod zaštitou. Pod zaštitou toho, že to je možno štát, ktorý to vymáha, ale to nie je štát. To je súkromná firma, ktorá poverila alebo dala ešpezetky niekomu a ten pokutným spôsobom existuje a od vás vymáha peniaze. Hej? Ivan Petkov, píšte na info@press, martin@martindanu.com alebo volajte, urobíme si kompletnú analýzu, ja ešte zistujem ďalšie údaje a treba to skutočne pozrieť. Ak to nás chce podporiť tejto činnosti proti takýmto nelegálnym praktikám, lebo niekto dostane aj 10 pokút, že prešiel 20 km a na každom 5. kilometri ho pomaly sfotili, tak nás podporte a pozrieme sa na to, zanalizujeme to úplne komplexne. Takže tak, Martin Daňo, portál Gin, vidíme sa zajtra alebo pozajtra. Lúčim sa. A ešte 60 sekundovka pre Instagram. Tuto za mnou je budova, kde sedí tá advokátska kancelária Petkov a Co. Ivan Petkov, hej, čo vymáha tie pokuty v týchto drahých priestoroch, pokuty pre maďarskú diaľničnú spoločnosť. Spustil som teraz silnú akciu, oslovil som advokátov, pripravujú sa listy, hej, na ministerstvo, na advokátsku komoru, do Maďarska idú listy. Jak je možné, že takýto človek si to navyšuje obyčajné pokuty, ktoré by si zaplatili riadne maďarskému štátu, hej, o 100% pre seba. Pritom vy ste si jeho službu neobjednali, on ma prepošle list tej maďarskej spoločnosti, že zaplatím pokutu, alebo poplatok za využívanie diaľnice. Toľko prípadov mi prišlo len za pol hodiny, čo to video je vonku. Že je to smutné, že nikto nechráni ľudí, ale a nikto sa nezaoberá týmito podvodnými manipulatívnymi technikami, ktoré ožobračujú rodiny s deťmi, ktoré chodia na dovolenky cez Maďarsko a tak ďalej a platia naviac peniaze, ktoré by v živote platiť nemuseli. Pojeme si večer v live.